Máme tu ďalší so súbojou, tak poďme na to, čo z toho vypadne. Masters, get ready! Let the fun begin! Pekne si to povedal, môj kostliavčík. Že by začneme z ostra? No neber, lebo však tento je hud. To je na tom chluvi. To vám naseka vedočer. Výborne! Stretol tých pravých kamarát. Ale len tí dva, ja to kam hýpam. Prečo mi pozor na to miesto? To bola chyba, to ty nepočal hore. To som ako to zvedal. Neber, ale aj tak. Nebo dobré. Ja si si ani neudrali, hajem tam ísť z hora, tak by som mohol jedno z nich obsadiť. A ísť vám za hodný. Obsadne len to. Je náš. Ale Arbiňer ide po mne, takže to je poslať. Týdol s pešákov. Poďme, padajte. Aj moc. No, zober. Jo, Arbinger je dobrý. Zmeniem. To je čisto. Tak, jo, z toho sa. Hop. Dobre, to mi šikla nejaká pomoc. Takže tam nič nepridáva, ja tam dám toľko, ale že len ten nič to nepodobuje. El Coco, pekný nick. Fantázia. To som fakt podporil teda. Ja to dolajú, čo to vidíme nejak. No, to je aký ja tam to môžem. Kým ja tam prvým zvieratkom. Ty budeš mokrý a pýtaš som si odjebal zvieratko. Ja som ovca. Tak. Zázrak. Pochybujem. Poďte. Ešte. To chýba mu jeden úder tomu Harbingerovi, hej. Nič, dáme sa nám. Moral zás na to tu poriešiť. OK, poď. Výborne, brat. Tak, poď. Tam super, zospodu ide. S tým kvietákom na hlave. Tarpielom po našom. Ale... Tak. Hrať. Zatiaľ. Výborne. Hop. Kopička. Uraduj. Výborne. Áh, moc dole. No, koľko mal? 1100. Také drobné. Poďme chlapci, je dievčatá. Dojdeme. To bude kavalária nejaká. Teraz. Sakra. Už teraz, poď. No, neviem čo to robíme, no neviem. Noriti! Ale je tu,
Choď. Hral. Šlahaj. Pekne hral. Ešte jednu. Jo. Môže tak. Ale ten ma vypne na lacne. To si nám nevyšiel. Neviem čo obsadzovať. Tam som posíli. No výborne drak. Fantázia. Však to ľudia je. Však prečo nie je. To ľahké, tak nás to nebavilo, že? No neviem, no draka si nikto nevšíma. Aj môj to ísť. Máme obsady na dobu. Tak nič. Máme výtel. Či koľko to nájde, čo robí ten drak tam? Zvládneme to, jedna rana. 10! Jo! Fúha! Tak toto bolo... Ja už to je to jedna, ak by to tam ho porozbíjal už. Fúf, pekne mi sa to ľúbilo. Ďakujem, chlapci, dievčatá.